Za dlhoročnú obetavú prácu pre komunistickú stranu Československa a významný podiel na rozvoji slovenskej socialistickej kultúry udelil prezident republiky národnému umelcovi Miroslavovi Válkovi pri príležitosti jeho 60. narodenín rad víťazného februára. V pozdravnom liste poďakoval generálny tajomník UVKSČ, prezident republiky Gustáv Husák, jubilantovi za jeho angažovanú politickú a organizátorskú činnosť v zodpovedných funkciách pre rozkvet československej socialistickej kultúry. Ocenil jeho básnické dielo, naplnené hlbokým vzťahom k pracujúcemu človeku a k rodnej krajine, ktoré obohatilo duchovný život nášho ľudu. Vysoké štátne vyznamenanie odovzdal súdruhovi Miroslavovi Válkovi v Bratislave súdruh Jozef Lenárt za prítomnosti súdruhov Miloslava Hruškoviča, Ignáca Janáka a ďalších predstaviteľov.